Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner. Jeden veľmajster mi rozprával taký zaujímavý príbeh, ako sa raz stretol s jedným bohatým podnikateľom a ako sa mu podarilo získať peknú kôpku peňazí. Takže to je jeho príbeh, stretli sa a hrali nejakú partiu spolu. On mu aj niečo ukazoval, takže tak trošku ho trénoval. Ale potom prišla takáto pozícia, biely bol veľmajster, čierny bol tento bohatý podnikateľ a samozrejme, že biely to má ľahko vyhraté, nepochybujem o vašich kvalitách, že toto by ste dotiahli do víťazného konca. Akurát ten podnikateľ ho vyzval a hovorí mu, že vieš čo, ak mi v tejto pozícii ako biely dáš mat tretím ťahom, tak máš u mňa 100 eur. Tak podnikateľ sa na to pozrel a po chvíľke súhlasil. Skúste si zastaviť video a dojdete na to sami, či je to možné a či sa naozaj dá, aby biely dal mat v tejto pozícii tretím ťahom. Takže pokiaľ ste na to prišli, tak správna odpoveď je veža krát G3. Veža krát G3, no a teraz čo má čierny robiť? Je tam jasná hrozba veža na H3. Pozrite, pokiaľ by čierny zahral strelec krát E1, tak príde šach, strelec H4 a teraz krásny mat pešiakom na G4. Ak to teda vrátime naspäť, ak by čierny zahral král H4, no tak to je ešte jednoduchšie, mat príde aj skôr. No a pokiaľ by sa stalo strelec krát G3, tak teraz je tu veľmi krásna a vtipná myšlienka, že biely zahrá jazdec na F3. No a čierny nemôže potiahnuť ani kráľom, ani pešiakom. Čierny musí potiahnuť strelcom a nech odíde ten strelec kdekoľvek, môže kľudne zobrať aj H2 pešiaka, tak príde G4 šachmat. Mat tretím ťahom. Takže tento veľmajster zinkasoval prvú stovku. No a na to hrali ďalšiu partiu, ale ešte pred ňou sa vrátili naspäť do tejto pozície. Takže vrátim to sem. Akurát, že ten podnikateľ bol taký trošku záludný a zobral tomu vyslovene fyzicky zo šachovnice toho bieleho jazdca, nášmu veľmajstrovi. A ho vyzval. Hovorí, pán veľmajster, keď si taký múdry, tak mi daj teraz mat aj bez toho jazdca. A máš na to, nie 3 ťahy, ale dám ti o 1 ťah navyše. Ak mi dáš v tejto pozícii mat štvrtým ťahom, tak ti dám 1000 eur. Tak to už bola pekná kôpka peňazí, tak veľmajster sa zamyslel a povedal, platí. Pokúste sa teraz nájsť aj vy spolu s veľmajstrom, či biely v tejto pozícii dokáže dať mat štvrtým ťahom. Tak, pokiaľ ste našli ťah H krát G3, tak ste uvažovali správne. Myšlienka je veľmi prostá. Biela veža sa túži presunúť cez poličko G4 na poličko H4, kde bude matovať. Ak by to čierny strelec zobral na G3, tak biela veža zobere na G3 a po král H4 nič iné čierny nemá, príde veža H3. To je dokonca teraz biely stihol za 3 ťahy. Ak sa teda čierny bude brániť trošku urputnejšie a po H krát G3 zahrá strelec E3, tak príde veža G4, čierny zahrá strelec G5, veža H4 šach,
strelec zobere a biely opäť matuje presne ako treba na štvrtý ťah, matuje pešiakom ťahom G4. Ups! A náš veľmajster zinkasoval ďalšiu peknú kôpku. No a ten podnikateľ už bol z toho trošku nahnevaný, že no tak, vrátil to naspäť do tej istej pozície. A okrem toho jazdca, ktorý zmizol, tak ešte zmizol z tej pôvodnej pozície aj pešiak na H2. No a znova vyzval tohto veľmajstra, hovorí, ak si taký múdry, tak skús ma v tejto pozícii zmatovať, aj bez toho jazdca, aj bez toho pešiaka, ktorý bol predtým na H2. A ak sa ti to podarí, tak dostaneš 10 000 eur. Mal z čoho dávať, mal z čoho rozdávať. Akurát teda pre veľmajstra to bola naozaj dobrá výzva. A zamyslel sa a súhlasil. Takže vaša úloha je dať mat. Bielý má dať mat a má o jeden ťah navyše. Čiže bielý má dať mat 5. ťahom. Tak, ak sa vám toto podarilo vyrúštiť, tak naozaj gratulujem, pretože toto je už podľa mňa úloha ťažká aj pre skutočných veľmajstrov. Jediné riešenie mat 5. ťahom je ťah veža B7. Myšlienka je, že veža príde na B1 a potom na H1 bude mat. Takže ak po veža B7 čierny skúsi strelec E3, tak strelec E3 nepomáha, pretože príde veža B1, strelec G5, veža H1, čierny tam ešte takto pristane na chvíľku so strelcom a teraz má bielý jeden veľmi krásny ťah. Schválne, ak to bolo doteraz pre vás príliš komplikované, skúste teraz prísť na to, ako má bielý pokračovať, aby dal od tejto pozície mat 2. ťahom. Ak ste na to prišli, tak naozaj gratulujem. Bielý zahrá ťah veža H2. Čierny je donútený, jediný možný ťah je branie a znova príde slávne G4 šachmat. Takže krásne. Mimochodom, možno si niekto z vás kladie otázku, že prečo tá veža musela ísť na B7. Nestačilo napríklad vežou na D7? Problém je ten, že ak sa teraz postaví ten strelec do cesty, tak sa to predlží. Predlží sa to o jeden ťah a pokiaľ bielý teraz môže skúšať aj ťah napríklad veža D6 a napríklad počká, kým ten strelec odíde a potom pokračuje ťahom veža D1. Pokiaľ by čierny neodišiel a zahral by napríklad ťah král H4, no tak potom teraz príde tento ťah veža krát H6 šachmat. Kľudne si to ešte sami zanalyzujte, ale je to tak, ako to hovorím. Takže jediná správna možnosť bola v tejto pozícii veža B7. Pozrite, ak by zahral bielý veža B7 a teraz by sa postavil čierny do cesty, tak bielý jednoducho zobere a teraz využíva to, že nebude musieť ísť tou cestou na B1, ale čierny musí zahrať král H4 a bielý dáva mat na H6. Takže to ešte nie je koniec. Takže podnikateľ zase došiel o svoje ďalšie peniaze a prišla úplne posledná pozícia, kedy sa rozhodol hrať vabank. Vrátil na šachovnicu bieleho jazdca, vrátil na šachovnicu takisto pešiaka na H2, ale zobral nášmu veľmajstrovi vežu. A hovorí, ak si taký chytrý a múdry, pán veľmajster, iste mi dáš šachmat aj bez veže, pešiaci
a jazdec ti iste postačí a ja ti dám nie 5 ťahov, ale dám ti 6 ťahov. Takže vsadíme sa o 20 000 eur. Veľmajster sa nad tým zamyslel a súhlasil. Skúste na to dôjsť, či je to možné, aby biely na ťahu dal mat 6. ťahom. Tak, ak sa vám toto podarilo rozlúštiť, tak naozaj máte na vysokú ligu a správne riešenie mat 6. ťahom je jazdec na F3. Po ťahu jazdec F3 môže čierny zahrať, napríklad ťah strelec E1, ale poďme si schválne ukázať, ak by napríklad čierny odišiel sem na poličko E3, aby sme videli všetky tie myšlienky a varianty, tak príde jednoducho H krát G3 a nech spraví čierny čokoľvek, príde G4 šachmat. Takže po jazdec F3 čierny sa bude snažiť ustúpiť tak, aby mohol ešte eventuálne dobrať na G3. No a čo teraz? Bielý zobere toho jazdca a teraz čo má robiť čierny? Pokiaľ zahrá G krát H2, tak príde veľmi pekná myšlienka jazdec F3 a po H1 a postavení dámy G4 šach mat. Pokiaľ po jazdec krát E1 čierny zahrá kráľ H4, tak bielý zahrá H3 a po kráľ H5, pozrite, ak by zahral H5 pešiak, tak je to jazdec F3 mat, to je jasné. Takže čierny musí kráľ H5 a po jazdec D3 kráľ H4 príde jazdec F4. Teraz je to už jediné, čierny musí hrať H5 a bielý presne v pravú chvíľu, v pravý čas, 6. ťahom dáva šachmat. Jazdec G6 a pán veľmajster takto zhrabol peknú kôpku peňazí.